Toto je medveď, ktorý je pre toho, kto ma uhádol. No a keďže jingle zaznel pri Michalovi. Miso. Ale... Tam bol Scott. Nech sa páči, to je z mojej dielne. Ja teda aj vyrábam medveďov. Ja takže... ďakujem, krásne, ale... Otco myšlienky o medvedíkoch bol Šárkan. Ty si to uhádol. A on má menšie dieťa, ktoré ale sa to vôbec tomuto... nemení nič určite... na situácii. To nie je o tom, že či má dieťa. Preto podobáte že? Sa, preto nedávaj že? Ho preč. Keď ste videli ten film s DiCapriom, kde bol ten medveď, čo ho zmaroval. Pretože Šárkan si môže vybrať... Iha. Nech sa páči. Skúza, do auta môžeš pekne spinkať. Tu bude ďakujem. Bude hádať tajného hostia. Ja to mám pre vnúčku. Pán Čechovský, nech sa páči. Veľmi pekne vám ďakujem. Ja no a kým Katka Čierna odovzdá svoje krásne, výrobky a kúsok zo svojej dostal zbierky. Dostal si aj ty niečo, Vlado? Áno. On dostane toho od DiCapria, toho tak, mŕtvého. Tá, áno, takého to. Ďakujem veľmi pekne. Ja Katka fakt. Čierna. Ľudný verná. Ďakujeme, Katka, veľmi pekne. Ďakujem.